Seznam nás s tím, co momentálně Slovensku vládne. Chaos, strach, ktorý je šírený z každej strany a nekompetentnosť. Keď sa na to pozrieš, my sme krajina možností, nie je Amerika, ale my sme tí, ktorí dávajú príležitosť ľuďom, ako je napríklad Šimkovičová, Machala a podobne, a že sa vlastne dostávajú k tomu kormidlu. Jak to Fico celé zostavil vtedy v tom září pred skoro už 2 rokmi. On potreboval to vyskladať z rôznych ľudí, čiže si tam nabral všeličo a zrazu tam prišli ľudia, ktorí chceli robiť bordel, ale zistili, že ten bordel má nejaké dôsledky. Už len keď spomenieme tú kultúru, stopli nejakú komisiu, odvolávali ľudí, išli robiť novú komisiu a zrazu zistili, že sa nestihnú dostať peniaze na festivaly, ktoré fungujú na Slovensku, lebo oni to furt prezentovali. Peniaze z toho fondu na podporu umenia idú tým teplým kaviarňam bratislavským. Zrazu zistili, že to sú jarmoky v Revúcej alebo folklórny festival hoci kde na Slovensku a zrazu, že to nasere aj ich voličov. Je iné, keď to niekto robí sofistikovane, že príde, chce robiť zlé, má to naplánované a ešte si aj popri tom ukradne niečo a má premyslený aj tie ďalšie 2-3 kroky dopredu, ale toto mi príde, že aj ten krok, ktorý niektorí z nich robia, není premyslený. Ale ono to akože pre nás, pre tú bublinu zabávačku a komediálnu veľmi dobre, lebo máme toľko materiálu, z ktorého môžeme robiť